Prišla si do domu, kde nie si vítaná a o takomto čase máš starosti Šehrezáda. Keby som nemusela, tak neprídem. Asi si neprišla na návštevu. Váš vnuk je chorý. Môj vnuk? Ale čo? Leukémia. Rakovina krvi. Potrebuje transplantáciu kostnej drene. Deti, choďte do svojej izby. Chceme sa porozprávať. Choď, cerka. Bez tváre. Žena bez charakteru. Bez hanby si dovolí vojsť do nášho domu. Kto vie, čo potrebuje? Chudák Ahmed sa musí obracať v hrobe. Vary klame, mama. Za akou tvárou klope na naše dvere? Prečo ju tak nenávidíte? Máme ju Vary obdivovať? Má pravdu, mama. Ona zapričinila Ahmetovú smrť. Chlapec ako Leo kvôli nej vletel autom do mora. Môj brat nezažil svoju mladosť. Odkiaľ viete, že príčinou toho bola ona? A čo nehoda? Nechápem, mama, prečo tú ženskú obhajuješ. Môjho brata poslala pod zem. Ali Kemal, prestaň! Pozri sa na mamu. Čo je jej advokát? Ja to neviem. Chod sa opýtať. Zohnala som málo peňazí. Nestačia mi. Potrebujem ešte 150 000. Pán Burhan, prosím vás. Nemá mi kto pomôcť. Vrátim vám to. Dôverujte mi. Kán je váš vnuk. Ako môže byť môj vnuk? Dieťa, ktorému som nevidel tvár, ako môže byť môj vnuk? Veď ste ho nechceli vidieť. Koľko ráz vám ho Ahmed... Mal som ho chcieť vidieť? A zda ti mám povedať, že som zabudol na tvoju neúctu k predkom? Vyzerám ako nejaký hlupák? Bol som otec, som otec. Pán Burhan. Pozri sa, Šehrezáda. Môj nevďačný syn sa proti mojej vôli oženil s tebou. Nemal ani potrebu získať môj súhlas. Nebral do úvahy hlavu rodiny. Pán Burhan, ja viem, ale neprišla som kvôli tomuto. Vravím vám, že váš vnuk zomiera. Povedzte mi, čo chcete. Kričte, hnevajte sa, aj ma nenávidte. No zachránte môjho syna, pán Burhan. Veď máte milióny. Pre vás je 150 000 nič. No pre mňa je to veľa. Vidíte? Trápim sa, snažím sa, ale nejde to. Vidíte to? Syn má iba 5 rokov. Pre milosrdenstvo Božie. Pomôžte mi, prosím. Nepoznám ťa, Šehrezáda. Viem len to, že si príčinou smrti môjho syna. To je všetko. Nie. Pán Burhan, nie. Keby som mal 10 životov, nedal by som ani jeden. Ani tebe, ani tvojmu synovi. Rozumieš? Pán Burhan, vravím, že váš vnuk zomiera. Vary, nemáte svedomie. O moje svedomie sa ty nestaraj, Šehrezáda.